Bang. Bang. Po rozhovore s miestnym Munikity ohľadne toho, čo by dedina potrebovala, tak potrebujú vodu. A skúšali, robili si rôzne prieskumy a vyvrtanie studne je relatívne drahé, áno, ale že tá voda je strašne slaná. A čo by im najviac pomohlo, tak je vybudovanie akoby priehrady, aby im voda z toho jazera neutekala, aby sa trošku zväčšil priestor. Tvrdia, že táto voda je veľmi dobrá, že by to pomohlo všetkým, že by tá voda zostala teda dlho aj v lete. Takže teraz vám to ukážem, ako to vyzerá teraz. Tu bola, kedy tu bola nejaká priehrada. Ukážem vám. Tak, počkajte, to. Takže, tuto bola priehrada spravená. To bola, vidíte, to sú nejaké kamene. Tu ideme k jazeru. Vidíte ho? Vidíte. Dobre. Takže v podstate to vybagrovať a neviem, tvrdia, že to stačí hlina na to, aby to držalo vodu, aby to neutekalo ďalej. Neviem, ale toto je Munikity. Tak a toto jazierko napriek tomu, že už je obdobie dažďu, tak sa zmenšuje a zmenšuje, lebo voda uteká tadeto. Vlastne tam bola tá hrádza. A keď bola tá hrádza spravená, tak voda bola až vlastne po vrch toho kopčeka, čo vidíte. The government to tell, they say we can come to build, but nothing. Aha. Yeah. So he stay miaka 15. Aha. Until now he come break again. Aha. Tak táto hrádza držala 15 rokov. This problem for this years is too much. Aha. A pred rokom vlastne sa im rozbila tá hrádza, takže prestala vlastne, odtekala voda, takže nemali. Takže leto bolo veľmi ťažké. Ak sa tá voda udrží, je dosť vody pre ľudí, aj pre dobytok. Tak toto by chcelo spraviť. Vidíte. Takže takto by sme vedeli pomôcť miestnym obyvateľom s vodou.